B. Király Györgyi ruháiról és ékszereiről a Karizma Plus gondoskodik. Náš produkt z produktovej rodiny Vinicera je vyrobený z hrozna pomletím hroznového zrnka a šupiek a tiež olej z hroznového zrnka. Zapracovali sme ho do medu, lekváru, do cesta, do chleba. Môže to byť aj domáci výrobok, aby sme zbytočne nenavyšovali cenu produktu. Čo je veľmi dôležité, nie je to liek, je to výživový doplnok. Je to na každý deň a je dôležitý pre náš organizmus a imunitný systém a dá sa konzumovať počas celého roka. V balení je prášok, veľmi dobre sa dá rozmiešať do nápojov, do jogurtu, do kefíru, do lekváru, do medu. Teda má rôzne použitie. Dá sa používať aj pri varení ako korenie. Je veľmi dôležité, že upravuje náš krvný obraz, mení naše trávenie a krvný obeh. Zdravo žiť je lacnejšie. Viac informácií o produktoch nájdete na www.3krajcar.eu alebo na telefónnom čísle s predvoľbou plus 421 905 327 118. Zdravo žiť je lacnejšie. Relácia Námestie zdravia. Zdravím divákov. V čom je tajomstvo hroznového zrnka? Keď si pomyslíme na držiteľa Nobelového ocenenia Alberta Szent-Györgyiho, tak nás napadne to, že on vynašiel vitamín C v paprike. V roku 1936 skúmal aj zloženie zrnka červeného hrozna a aj šupky a dospel k tomu, že má fantastické účinky pre imunitný systém človeka. To, čo vieme o hroznovom zrnku a šupke a prečo nie je jedno, či je pomleté nahrubo alebo najemno, o tom sa dnes porozprávame v relácii s hostiami Šándorom Jankovským, s inžinierom agronómom z mesta Tata a Ladislavom Petrežilom, odborníkom na ľudové liečiteľstvo. Ty si prišiel zo Šiach, zo Slovenska. Ďakujeme, že ste prišli. Začnime s tým, že nie je náhoda, že si objavil použiteľnú časť hroznovej šupky a môžeš byť hrdý, že produkt dostal uznanie Hungary Hungaricums. V tom čase ťa požiadali priatelia, aby si im pomohol skonštruovať taký stroj, na ktorom sa dá veľmi jemno pomlieť hroznové zrnko alebo niečo iné. No ako vlastne si to začínal? Podstata celého spočíva v tom, že doktor István Čolba na výberovom konaní si zobral na seba zodpovednosť vynájsť nástroj na mletie, ktorý dovtedy neexistoval. Hlavným zámerom stroja bola možnosť zomlieť materiál až na mikrodužiny, častice, pod 10 mikrónov. No a všetko sa to začalo v roku 2006 a naša spolupráca sa začala v roku 2007, nakoľko ja už počas štúdií na vysokej škole som sa zaujímal o vzduchovú technológiu. Stroj bol zostrojený, ale objavili sa problémy, že nevedeli na ňom mlieť v žiadnej kvalite. Úlohou bolo na ňom zomlieť 10 organických a 10 neorganických látok. Základ od doktora Istvána Čolbu bolo, že treba mlieť tak a vytvoriť malé mikročastice, ako to vie iba príroda. Atlantický oceán, západný vietor, pohorie Atlas, prší, hrmí, svieti slnko, rozfúkne to vietor o skaly a samo sa to rozdrobí na veľmi jemný prášok. Dá sa povedať na veľkosť nano. Prášok so štruktúrou veľkosťou 1 mikra.
Dá sa to vidieť vtedy, keď prší a máme špinavé auto. Takým jemným práškom, ktorý je jemný pod 20 mikrónov. Teda to bola naša úloha, aby sa dal vyrobiť na takýto jemný produkt. Ale z produktov, ktoré sú bohaté na vitamíny. Mivel kezdtétek? Čím ste najprv začínali? Čo všetko ste začali mlieť? Všetko. Najprv neorganické látky, tie sú stabilnejšie, tvrdšie. Napríklad korund, medový kameň, vajcové škrupiny, teda všeličo sme vyskúšali, aby sme vedeli, čo všetko sa dá pomlieť. Došli sme k záveru, že aj diamant by sme vedeli pomlieť, ale k tomu je treba veľmi tvrdý kameň. A cca z 80 kg diamantu by ostal jemný uhoľný prach. Podstata bola tá, že s týmto sme začínali. Potom prišli organické látky, ako sú napríklad sušená repa, sušené jablkové šupky, sušené višne. Bolo to veľmi zaujímavé, keď sme pomleli višňu. Vo vylisovanej višni bolo toľko veľa hydrátu, že keď sme ho celý pomleli, tak stvrdol na betón. Pretože zo vzduchu do seba nabralo vodu. Záver z toho je, že sme vyskúšali veľa vecí. Rozmýšľali sme, čo sa dá ešte zomlieť. Dala by sa zomlieť aj pšenica alebo jačmeň. Ale bolo to tak veľmi drahé, že by to človek nevedel zaplatiť. Mali ste nejakého známeho vinára, že ste potom začali s hroznovými zrniečkami? Nemali sme známeho vinára, ale v rodine sme mali človeka, ktorý sa zaoberal zlisovaním oleja z hroznového zrnka. To, čo mu ostalo z výroby, pelet. Nedalo sa s tým nič urobiť. Skúšal to spáliť, ale nepodarilo sa. Hát egyszer gyújtott be vele, nem akarta többet, hogy meglincseljék, tehát a hőtechnikai hasznosítására alkalmatlan a kisajtott szőlőmag. Rettentő bűzös, tehát kazánba egyébbe eltüzelni nem lehet, tehát ez csak mind... Tehát akkor elkezdtétek ti őrölni? És nem, akkor megnéztem én, hogy csak szabad-e vele? Icipicit szeretném felgyorsítani, csak jó. Azért, drága Sándor, hogy sok mindent jó. Meg tudjunk szabad-e beszélni. Vele jó? foglalkozni? Akkor láttam, Preto som začal skúmať, či sa mi s tým oplatí zaoberať. Zistil som, že obsahuje aktívnu ingredienciu, polyfenylov. A povedal som si, že to skúsme. Bola to najzložitejšia látka, ktorú sme začali mlieť. Mleli sme a mleli sme. Skúšali sme jemnosť a chuť. 20 mikrónov jemnosť medzi prstami sa nedá ani cítiť. Pri 50 mikrónoch sa dá cítiť medzi prstami drsnosť. To, čo je pod 20 mikrónov, to neškrípe medzi zubami. Tehát akkor kóstolgattad, ebből az következik. No a samozrejme som to ochutnával. V tom čase to bolo so mnou tak, že som bol po mŕtvici a už 5 rokov sa nemenil môj zdravotný stav. Nevedel som ani ísť do firmy. Keď som išiel, tak sme skúšali mletie. Dôležité je, že keď som raz išiel z firmy, tak sa mi netočila hlava a zistil som, že neužívam žiadne iné lieky. Nekonzumujem iné, nejem iné. Takže som začal každý deň užívať jednu malú lyžičku produktu. A zaujímavé bolo, že som po mesiaci zistil, že som každý deň chodil do práce pracovať. Asi za pol roka som sa dohodol na stretnutie so všeobecným lekárom. Urobil mi krvný obraz. Hovorím mu, ja prestanem užívať lieky. Až 14 druhov rôznych tabletiek som užíval. Keďže v rokoch 1981 až 1985 som mal aj srdcový infarkt. Takže vzhľadom na svoj vek som bol veľký konzument liekov. Lekár mi povedal, že v poriadku. Daj si tých 14 kusov liekov do vrecka a keby ti prišlo zle, tak ich užiješ. Pretože sa nedá vedieť, ktorá tabletka by ti chýbala. Takže 40 dní som neužil žiadne lieky. Urobil sa nový krvný obraz, o ktorom mi lekár povedal, že pozri, máš výsledky lepšie, ako si ich mal vtedy, keď si bol 20 ročný. Od 12.3.2008 neužívam žiadne lieky. Fantastické. Takže takto si na vlastnej skúsenosti došiel k tomu, že pomleté hroznové zrnká a šupky sú veľmi zdravé. Presne tak. Ja som navrhol, že dám na seba patent, ale napokon som od toho ustúpil. Lebo veď za pol mesiaca patent ukradne pol sveta. Odvtedy stroj a príslušenstvo na mletie je u mňa a začal som mlieť hroznové zrná. A uviedol som ho na trh.
S tým, že aby ho zaradili aspoň medzi výživové doplnky. Veľkú zásluhu na to mala aj Ľuboši Andrea, ktorá v hroznovom produkte veľmi dôsledne skúmala polyfenoly. Ona bola tá, ktorá v 90. rokoch viedla veľmi dôsledný výskum. Vidím, že si veľmi komunikatívny partner a hovoríš aj sám, ale vrátim sa k tomu, že si už spomínal, že obsahuje veľa polyfenolov. Ja som videla, že vyše 4000 rôznych polyfenolov obsahujú pomleté hroznové semiačka. Je to až neuveriteľné. Szeretnék mégis kérdezni, ugye a polyfenolokat már szóba hoztad, ugye? Hogy magas a polyfenol tartalma. Jól tudom én azt, mert valami, én egy elképesztő számot láttam, hogy a szőlőmag őrleményben 4000 féle hát ez őrület. Áno, pri skúmaní sa zistilo, že obsahuje toľko veľa prvkov, čo iné potraviny vôbec nie, alebo len veľmi málo. Például, mondjál egy-kettőt. Ide o prvky ako napríklad storcium. To je jeden radioaktívny prvok. Je to až neuveriteľné. To bol ten okamih, keď sme si povedali, že na imunitu človeka to má zázračné účinky. A resveratrol to obsahuje? Áno, obsahuje to aj resveratrol. Dnes to už nie je v móde. Dnes chce každý quercetín. Francúzi jedia aj mastné jedlá, ale keď pravidelne užívajú červené víno, tak resveratrol, ktorý sa nachádza v červenom víne, účinkuje tak, že nemávajú srdcové ochorenia. Ebből következik, hogy a resveratrol, tehát a polyfenol, a vörösborban lévő resveratrol hat úgy, hogy nem lesznek szív- és érrendszeri betegségben szenvedők. Vedci zistili, že keď sa pozrieme na spektrum, podľa ktorého nazvali polyfenoly, je ich vyše 100, tak graf obsahuje špičky, ale nevie sa, že ktorý účinkuje najlepšie. To ešte nikto nezistil. Vedľa sedí Ladislav Petrežil, ktorý sa za 10 minút ešte nedostal k slovu. Pravda, že vy dvaja sa poznáte, lebo veď inak by tu nesedel. Laci, ty na Slovensku distribuuješ produkt vyrobený z hroznových semiačok a šupiek. Je odlišný od všetkých v tom, že je pomletý na superjemno. Ezt a bizonyos szőlőmagőrleményt, ami a többitől nyilván abban mindenképpen különböznie kell, hogy ez valami szuperfinomra őrölt, nem? Ako som spoznal Šandorov vynález, je to až neuveriteľné. Každý deň by vedel o tom rozprávať. To, čo ma chytilo, je, že keď ľudská bunka má rozmer 10 mikrónov, tak Šandorovým letím to obsahuje aj 2 mikrónové kúsky. To znamená, že do bunky sa zmestí aj časť produktu z toho, čo sa vymlelo z hroznových zrniek, a preto vie byť veľmi účinný. Módszerével 2 mikron, az azt jelenti, hogy belefér a sejtbe is a szőlőmag őrlemény bizonyos része. Ezt a többiek nem tudják. Toto ostatní nevedia? Ďalší nevedia tak jemno pomlieť? Áno, je to tak. Hroznové zrnko je známe tým, že je veľmi tvrdé. Štandardným spôsobom by sa nedalo tak najemno pomlieť. Štandardným letím by sa rozpadlo ako oxegián. Ukazoval som obrázky, že ako platňa alebo mušľa. Durva, csúcsos, éles. Na most ez... Az mondjuk fel is sértheti az emésztőrendszert, ez ott kárt tud okozni, többek között... Je to drsné a ostré a traviacemu systému to vie spôsobiť škody. Preto sa vraví, že pri Crohnovej chorobe sa treba vyvarovať všetkému, čo dráždi. Ale náš pomletý výrobok práve že neškodí tomu, kto má Crohnovú chorobu. Lebo všetko je tam na jemnú linko pomleté. Preto som to prirovnal k sárskému piesku. Pretože sársky piesok sa nedá pri ničom použiť. Ani pri betóne, ani pri murovaní. Preto ste asi v roku 2018 dostali ocenenie Potravina roka. Ale dajme naspäť slovo Lacimu, aby porozprával o vlastných skúsenostiach a zážitkoch. Tapasztalatairól, meg élményeiről meséljen. Mind odafigyeltem. Pozorne som počúval a každému by som to odporúčil. Napríklad nedávno, kto mal hnačkové vírusové ochorenie.
Užívali 2 týždne antibiotika. Vravel som im, aby na raňajky, desiatu a obed užívali po malej lyžičke produktu. A na druhý deň sa u nich hnačka zastavila. A ostatní členovia rodiny ešte 2 týždne brali antibiotika. To, čo sa mi páči, je, že sú to také jemnučké zrniečka, ktoré sa dostanú do buniek. Ten, kto to bude užívať, bude mať flexibilné žily. Nedostane napríklad mŕtvicu. Má dobré účinky aj na zrážanlivosť krvi. Jediné, čo sa pýtam ľudí, ktorí užívajú lieky na zrážanlivosť, tak im vravím, ak už niečo na zrážanlivosť užívajú, tak aby to užívali opatrne alebo vôbec. Ten, kto včas začne užívať, tak už pravdepodobne nedostane mŕtvicu, pretože bude mať pružné, flexibilné, čisté žily. Organizmus sa cez pružné žily zbavuje nečistôt z tela. De ha valaki elkezdi, soha nem lesz neki sztrókja, mert rugalmas lesz az ér. Mivel rugalmas az érfal, lejönnek róla a szennyeződések, vagy például, ami óriási, nagyon nagy dolog, Sándor, azt hiszem Szerbiában volt egy főzőverseny. O tom sa ešte budeme rozprávať, ale najprv, keďže si spomínal choroby, doniesli ste so sebou aj fotky a na jednej z nich je vidieť zhorenú ruku. To je Sándorov príbeh. Az a Sándor története. Igen. Nagyon egyszerű történet volt. Je to veľmi jednoduchý príbeh. Megyei fővadászunk. Pred Silvestrom som sa rozprával s manželkou poľovníka Miklóša. Rákérdeztem, hogy A povedal som jej, že Miklóš sa mi preriekol, že pred 2 rokmi pri varení guľášu mu spadla ruka do horúceho hrnca. Od prstov až po lakeť mu spadla koža z ruky. Vravel, že nejakou masťou mu to liečia, ale možno bude potrebovať transplantáciu kože. Vravel som mu, že sa stretneme o hodinu. Zobral som mu olej z hroznových zrniečok. S tým si to natieral. No a na tejto fotke je už ruka po 5 mesiacoch od ošetrovania s olejom. To bolo 5. mája vyhotovené. Vtedy som sa práve chystal vycestovať do Srbska na 1 deň zdravia. Takto sa mu vyliečila ruka. Žiadna jazva ani rana nie je na ruke. Zaujímavé je, že Francúzi už asi 300 rokov používajú hroznový olej pri kozmetike. Oni už vtedy využívali hroznové zrnká. Körülbelül a franciák 300 éve szőlőmagolajat használnak kozmetikumként. Nagyon érdekes módon, ők már akkor sajtolták hidegen a szőlőmagot. Mám kamarátku, ktorá si na tvár natiera len hroznový olej a má nádhernú pleť. Dospeli sme k tomu, že dnes každý používa prípravky na slnko s UV faktorom. Voľakedy bol bronzový olej, ktorý už teraz nie je, ale k dispozícii je hroznový olej, s ktorým sa môžeme ponatierať. A je naozaj dobrý. Od 10. do 14. hodiny môžete byť vonku na slnku a vôbec sa nespálite. Pekne zhnednete, no nespáli sa vám pokožka. Na internete som zistila všeličo o pomletom hroznovom zrniečku. Je zaujímavé, že sa dá použiť aj do rôznych jedál a dokonca aj pri mese, aby dlhšie vydržalo. Je to naozaj pravda, že masť sa nepokazí a mäsové výrobky vydržia dlhšie? Ételekbe lehet tenni, sőt, hogy a húsok esetében ez tartósítószerként szerepel, és hogy nem lesz avas a zsír, és hogy a hústermékeket tovább el lehet tartani. Je to taký silný antioxidant, že zabráni, aby masť oxidovala. Napríklad masť z mangalice veľmi rýchle sa pokazí, keďže však mäso potrieme práškom z hrozna. Napríklad aj slaninu. Mäso sa nepokazí a ani nezmení farbu. Dnes si kúpime salámu. Budeme ju mať 50 až 60 dní. Už zmení farbu. Bude hnedastá na 0,5 centimetra. Rúžovkastá mäsová farba vymizne. Čo sa stane? Železo, ktoré obsahuje mäso a hemoglobín zhrdzavie, oxiduje sa. Keď toto budete používať, mäso sa nezoxiduje. Mäso vám nezhnedne. Bude pekne červenkasté. A také bude aj o rok.
No a takto sa dá predĺžiť záruka mášho mesa. Ugyanis oxidálódik. A nie len to, ale aj do broskyňového lekváru sa dá použiť. Sötétvörös lesz még egy év múlva is. Pekná žltá farba pri varení lekváru ostane aj po roku. Ami Nestmavne a nezhnedne ani lekvár. Mindenféle elszármazékok nélkül meg lehet növelni az élettartamát ennyire. Hát ez de nem csak elképesztő. annak, A teraz, čo sme spomínali, toto nie je liek, toto je produkt, ktorý sa dá a treba ho konzumovať každý deň. Obsahuje totiž také látky, ktoré náš imunitný systém potrebuje. Náš imunitný systém je jedna lekáreň. Dostane informáciu, že jedna biela krvinka zaútočila a nájdite mi k nej nejakú látku. No a treba nájsť látku, ktorá zabráni tomu, aby narobila viac škody pre náš organizmus. Náš organizmus hľadá, ale keď nenachádza nič, tak náš imunitný systém nevie pracovať. Ako príklad, hovorím vám, že počas covidu ochoreli najmä starší ľudia, lebo oni už sa stravujú inak. Čím je človek starší, nestrávi už viac vecí. Náš imunitný systém by darmo chcel pracovať, keď sa v tele nenachádzajú látky, z ktorých by si vedel vytvoriť protilátky. Toto je veľmi smutné, že naše stravovanie je také, že náš imunitný systém nevie pracovať. Pričom každé dieťa sa narodí tak, že z 1 milióna, možno maximálne 10 až 20 detí, má chorý imunitný systém. Ale ostatné sú zdravé. Pod vplyvom životného prostredia bude reagovať. Či mal k dispozícii látky, aby jeho imunitný systém bol v poriadku. Lebo v materskom mlieku ho dostával, ale potom stravovaním zistí, že jeho imunitný systém dostal, čo potrebuje. De a többi egészséges. Majd a környezeti hatásokra fog tudni reagálni, hogy rendelkezésre állt-e az az immunanyag, ami a mama szervezetéből a tejjel oda került, és utána a természetes táplálékokba megkapja-e azt, amire szüksége van az immunrendszerben. Visszakanyarodok, egyébként onnan indultunk el a főzéshez, mert amennyire tudom, volt valami szerb konyha, lecsó, meg pörkölt főző versenyetek, és ez azért jó pofa, mert hogy még a lecsóba is... Vráťme sa k téme kuchyňa. Srbsko, varenie leča a perkeltu, kde bola súťaž a je zrejmé, že aj do leča a perkeltu dáš výťažok z hroznových zrniek. 5 národností varilo. Nie, ale zase to mám odskúšané. Je to televízny program a majiteľ ma poprosil, aby som tam varil a vyskúšal prášok. Áno, pred ich očami sa stal zázrak. Keď bol hotový v hrnci perkelt, tak sme ho dali na polovicu a do jednej polovičky som dal pomleté hroznové zrniečka. Po 10 minútach nikto nechcel z tradičného perkeltu jesť. A to isté sa stalo s lečom. Čo bolo iné? Bolo to jednoduché. Voľné radikály, ktoré sú v jedle. Treba ich chytiť. Nie v našom tele, ale v hrnci. Vtedy, keď jedlo pripravujeme. A ono sa to hneď chytí. Myslím výťažok z hroznových zrniek. Preto som vravel, že nemáme jesť tabletky a lieky. A prášok je dôležitý, lebo by bolo dobré, keby sa hrozno konzumovalo počas celého roka. Ale na to, aby sme cca 5 gramov tohto prášku skonzumovali, potrebovali by sme 7 až 8 kilogramov hrozna a požuť všetky zrnká v hrozne. Čo sa však nedá. A ani by sme nedostali tú najdôležitejšiu časť z hrozna. Prečo je to dôležité? Keby sme jedno zrnko kávy dali do kávovaru a vyvarili ho, bol by to slabý odvar. Ešte slabší ako čaj. Ak by sme kávovar naplnili, bol by to odvar s účinkom ako čaj. Ale keď kúpime najemno pomletú kávu, tak vtedy budeme piť kvalitnú kávu, lebo všetky dobré látky z povrchu sa dostanú. Polyfenoly sa menia buď v oleji, vo vode, v kyseline a v alkohole. Všetky výťažky musia prejsť 4 fázami.
lebo inak sa ani nepriblížia k tomu najefektívnejšiemu. Természetes anyagoknak a hatékonyságát. Slováci ho majú radi? Samozrejme, so Šandorom, keď si sadneme, rozprávame sa o rôznych veciach. A ja si vychutnávam aj toto. Hodiny a dní by sa dalo rozprávať. A keďže tento produkt poznáme, odídeme spolu tam, kde ľudia robia domáce zabíjačky. A len toľko im poviem, aby to dali do mesa spolu s koreninami. Nech to viaže antioxidanty vo vnútri, mimo nášho tela. Meso sa nepokazí, neskysne a zjeme ho zdravšie. Takéto zážitky o tom mám. Eleve nem romlik meg, nem avasodik, és már egészségesebbet teszünk, de olyan történeteim vannak, hogy... Povedz nám aspoň jeden zážitok. Je to vyskúšané pri výrobe klobás alebo pri varení perkeltu. Je to naozaj rovnako uvarené. Ale v jednom hrnci to vyzerá huspeninové. Pritom je to varené spolu. A čo sa týka mletých hroznových zrniek, tak sa to nepokazí. Keď to niekto uvarí, nie je to chemická látka. Nie je to na skazu. Kľudne s tým môžete variť. Keď niektorý člen rodiny sa nechce zdravšie stravovať, gazdina to dá do hrnca, ani si to ostatní nevšimnú a skonzumujú to. Család nem akar egészségesebben, beleteszi egy picit abba a pörköltbe, észre se veszik úgy, és fogyasszák. Či aj do chleba sa to dá zapiecť? S tým sme začínali. Je to ako múka. Takže to dajme do múky. Očarujúci hnedý chlieb, s ním vieme upiecť. A to sme dali len pár gramov do múky. Máme už len 1 minútu. Zamyslíme sa, čo je odkazom dnešnej relácie. Ja by som sa s vami ešte rozprávala dlho, ale nemáme čas. Veľmi sa teším, že ste tu boli. Tento výrobok je dnes jedinečný na svete. Ja som ho zobral do Japonska, do Číny, v Európe do viacerých krajín. Moji kamaráti ho zobrali na viaceré miesta, kde sa dá. Všade si ho pozrú, ale všetko, čo je nové, sa ťažko ujíma. Je veľa falšovateľov. To robia všade, ale nikto nedá zodpovednosť za seba. Všetko treba robiť čisto. Už pri samotnom zbere hrozna. Zber, čistenie, umývanie, lisovanie, všetko, čo skonzumujeme. Na čo je to všetko dobré? Základom je, že má vynikajúce účinky na krvný obeh, na prvky v krvi. Je dôležité, že ten, kto to začne užívať, bude mať fantastický krvný obraz. Veľmi veľa toho koriguje v tele a je skvelé, že sa dá konzumovať bez praskania, pukania a hrkotania. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy aki elkezdi szedni, a vérkép csodálatos lesz. Tehát nagyon sok minden korrigál. És a harmadik, hogy élvezettel fogyasztható. Nem recseg, nem ropog, nem zörög. Laci, neked is van egy mondat. Ja som si to užíval. Milión vecí by sa dalo o tom povedať, ale dokonale to bolo aj teraz. Folytatjuk majd, remélem. Én nagyon örülök, hogy itt voltatok. Nagyon köszönöm, hogy ezeket a történeteket, és egyáltalán azt, hogy mi ez a szőlőmagőrlemény, hogy a hungarikumok között szerepel, hogy milyen fantasztikus élettani hatása van, elmondtátok. Nektek tehát még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, nézőinknek köszönöm, hogyha velünk tartottak, viszontlátásra. Zdravo žiť je lacnejšie. Viac informácií o produktoch nájdete na www.3krajcar.eu alebo na telefónnom čísle s predvoľbou +421 905 327 118. Zdravo žiť je lacnejšie. Az ajtók a természetes oldalon nyílnak. B. Király Györgyi ruháiról és ékszereiről a Karizma Plus gondoskodik. Termékünk a Vinicera termékcsalád, ami szőlőmag és héjőrlemény, illetve
szőlőmag olajból áll. Számtalan egyéb termékbe bedolgoztuk, mézbe, lekvárba, tésztába, kenyérbe. Ez mind házilag is megoldható, fölöslegesen nem drágítjuk a termék árát. Ami nagyon fontos, hogy ez nem gyógyszer, ez egy olyan élelmiszer, amire a szervezetünknek és főleg az immunrendszerünknek minden nap szükség van, és egész évben fogyasztható. Dobozba, porban, nagyon jól elkeverhető italokba, jogkurtba, kefirbe, lekvárba, mézbe, tehát sok minden elkészítési módja lehet a fogyasztásnak, illetve főzés során fűszerként ugyanúgy használható. Nagyon fontos, hogy javítja a vérképünket, javítja az érrendszerünket, a keringésünket.